Čaute, čaute. Dlhší čas sme boli mimo. Cez víkend sme boli odniesť kvety k mojej mamine do môjho rodného mesta Brezna. Boli sme na Salaši z Bojska, kde majú takýchto krásnych psíkov, o ktorých sa tam teda starajú. Sú to také tie salašnické typické psíky. Tu sme venčili môjho psíka, ktorý má asi tak 14-15 ročkov a už je ozaj starunka. Venčíme doga. Starého doga. A volá sa teda Kony. Poď pes. Ona už je veľmi stará. Sme v tomto malebnom mestečku s názvom BRSS. No. Tam sú nízke Tatry. A tu je kostol. Si zober, koľko obyvateľov býva v tomto. Každý z nich musel podpísať, že súhlasí s tým, že tá fasáda bude rúžová. Na druhý deň prišla zás moja mamina s mojou sestrou do Nitry. Magisterka Vladimíra, narodená v Brezni. Pretože som teda mala promócie, oficiálne som spromovala s titulom GR, takže sa začína v podstate aj moja životná cesta trošku iným krokom, ako bola doteraz. Pred odchodom sme chceli ešte opraviť klímu, tak sleduj, či sa nám to podarilo. Zas ste vyrástli, koľko ste ustoria... Tak ty už sa riadne šuchoríš. Šváger má najbližšiu výpojku tu pri dome. Tak takto. Ďaká Bohu. 2 25 metrové predĺžovačky presne do čiaho. Dobre, trubky sú medené. Máme šťastie. No dobre, rvísak dostal, čo potreboval. Môžeme to zadeklovať asi. No, takže klímu sa nám včera zázrakom podarilo opraviť. Klíma bzučí, máme síce 9 hodín za chvíľu. No, no to normálne chladí. Pozri na to. Podarilo sa to takým spôsobom, že som diagnostikoval snáď všetko, čo sa dalo. Ešte som aj volal mi... To netuším, čo bolo. Volal mi aj chalan, čo mi vlastne robí klímy na autách a tak sa v tom vyzna. Tak sme spolu chvíľu volali. A v podstate som išiel postupne, čo som vedel, som premeral. A nakoniec som ešte siahol tak trochu dozadu a našiel som tam proste rozpadnutý konektor, lebo do ničoho mi nešlo 220, čo mi bolo divné. Hovorím, určite ten kompresor nezopína, pretože tam nikdy nejde 220. Takže som sa na to pozrel, pospájal som tam nejako tie kostry, tie káble, čo tam boli rozpadnuté dokopy a kompresor nabehol. Takže som sa z toho veľmi tešil. Aha! Zúči kompík! Zúči! Zúči ten kokoza! Ja som vedel, že na to dojdem. Proste jedna kostra vypadnutá. Tento konektor som objavil. Tuto zapadnutý. Osie hniezdo. A chladíme. Ja už som myslel, že to nepôjde nikdy. Proste chladíme. Dal som to. Takto, na pol pása. Ale dal som to. Ideme pozrieť tu do Hornbach. Potrebujeme vagosvorky na tú klímu, ktorú ideme dať dokopy. Tu je taký trojkolík. Je tu. To som si mohol spraviť. Vago.
Kúpili sme aj také vagošky, aj také inlineové. Však vyjdu sa dakedy. Uvidíme, ktoré používam. Našiel som takúto bezkontaktnú skúšačku za nejakých 3,70 či koľko. Ma to nedokope, jak včera. Ideme to teraz nejak sfinišovať. Včera som to iba zadeklovali, išli sme bolo už veľa hodín, nechcel som tu obsmrdať. Tak som sa dnes vrátil a idem to sfinišovať. Vonku je tak 30 stupňov inak. Ozaj je to divoké, takže som ešte poslal Hladku, mi donese dážnik, čo mám v aute, si ho dám ako slnečník. A idem to hore nejak sfinišovať. Dáme si asi prvé dole tento kondík. Prvá vec, čo na klíme môže odísť, je takýto kondík. Toto asi nie je originál, čo tam má byť, ale proste je tam nejaký kondenzátor. Má tiež nejakú určitú špecifikáciu, toto je nejakých 16 mikrofarad. Veľký pozor na neho, lebo môže v ňom byť 400-500 V. Vždy ho najprv treba niečím vyskratovať, aby šlahol. Najlepšie nejaký izolovaný šrobovák alebo izolované kombinačky vyskratovať a až potom na tom robiť, hej, lebo v tomto, aj keď sa odpojíte úplne od elektriky, tak v tomto stále bude napätie a môže vás to šlahnuť. Ale keď takto otvoríte klímu, nechladí vám a chcete vedieť, čo s tým je, prvé treba vždy pozrieť, či zapína kompresor. Kompresor je väčšinou táto veľká vec, kovová nádoba. A on má taký špecifický bzukot, jak keď vám chladnička chladí. Ja som myslel, že keď zapnem chladenie, tak ho zapne, lebo som počul, že sa čo spustilo, ale to sa spustí len tento ventilátor. Na kompresore sú väčšinou takáto krytka. Pod ňou je ten hlavný, taký ako keby rozdeľovač. A druhá je niečo takéto. A to je presne ten štupel, ktorý som hovoril, že je ako keby tepelná poistka. Keď sa začne prehrievať ten kompresor, tak ho odpojí, aby sa neprehrial, aby sa nezničil. Vyzerá to asi takto. To je proste taký štuplík. A treba ho premerať, či cez neho ide prúd, teda kontinuitu. Ak nejde, tak pravdepodobne praskol, alebo pozrieť nejaké ohorené kontakty, alebo čo. Ak ide, tak tu problém nebude. Ďalšia vec, ako si pozrieť kompresor, je, že z neho idú vždy tri svorky, ako keby z toho rozdeľovača. Ja to môžem niekde nakresliť, nejaký diagram, ale v podstate treba zmerať odpory na tých svorkách. Treba zmerať do trojuholníka hornú so spodnou ľavou, hornú so spodnou pravou, zapísať si hodnoty a potom zmerať spodnú ľavú pravú medzi sebou. A tie hodnoty, tá hodnota tých spodných by sa mala rovnať tým dvom predošlým meraniam. Čiže ja to skúsim nejak načrtnúť, aby to bolo zrozumiteľnejšie. To som premeral tiež a tie hodnoty vyzerali byť dobre. Takže som stále nechápal, že prečo to nejde. A zistil som, že ani do toho kondíku mi nejde tých 220, tak som tu našiel ešte takýto konektor. Tento konektor bol proste úplne rozpadnutý. Tie káble z neho boli povyťahované. A kostra tam vlastne vôbec nebola zapojená, ten zeleno-žltý. Takže to, keď som spravil, zrazu to išlo, všetko v pohode. Tento konektor sme odcvakli. Prepojíme tie káble napriamo vagosvorkami. Koľko tie vagosvorky sú vodotesné, ale však je to v podstate celé zadeklované, však voda by tam nemala nejak sa liať alebo čo. Zapojíme kondík a ideme to vyskúšať. Dobre, tým, že tento kondík bol len tak hodený dakde, by sme ho mohli, myslím, že to nebude zvládať, nemalo by. Tak to sem dáme na eskapásku. On by mal byť tiež uzemnený, tuto asi, hej, no. Neviem. Nie. No.
krátke, máme z kapásky krátke. Toto je ten zvuk presne, čo chceme počuť. Kompresor, tak špecificky proste brúči. Neviem, či to počuť. Dobre, ja si myslím, že hotovo. Brúči, brúči. Môžeme to asi zadeklovať naspäť. Trošku zo mne teče. Ale tento dážnik to bol vymysel. Za 100 bodov, jak sa vraví. Ideme vyskúšať, toto celé by sa malo dať prerobiť na tú poschodovú posteľ. Ideme skúsiť, ako to bude vyzerať. Zhodnotíme, či to vôbec niekedy využijeme a pravdepodobne to vyhodíme von stade to, lebo zbytočná váha hento vláčiť zo sebou. Tak toto nejako vyzerá. Sa nahádzajú madrace, to sú schované madrace na toto, ale ozaj, čo má toto? To je koľko, 70, 60, to je ozaj taká, také detské postele, dve, no. Alebo pre menších a ľahších ľudí. Rozmýšľame, že či to nevyužijeme práve že ako standing desk alebo niečo, či to ideme reálne vyhodiť. Aby sme to späť do pôvodného stavu, že toto asi viac využijeme. Klíma nám pachčí, hučí. Hneď sa tu dá byť, hneď je tu lepšie, keď stále zo mňa teče. Ale myslím, že sme ready na odchod. Všetko, čo nešlo, tak ide. A všetko, čo išlo, tak nejde. Ako napríklad moja riť. Sa bavili, že táto poschodová posteľ, keď si bude tak vyložená, že môže byť dobrá aj glinka, lebo tým, že človek vlastne má priestor iba nič vlastne, tu nič a tu je vlastne za nami jediné, čo proste sa veľmi nehodí, tak od veci, tak aspoň tu človek, keď budem vyvárať, tak tu proste môžem mať normálne, kúpiť sebe na to obrus, aby sa to nezašpinilo a odzaj ten človek vie robiť aj piec, varí, hocičo. Buď linka, alebo standing desk, alebo si kúpim konzolu a budem alebo gramce nechávam doma. No. Tie sú 100 kilové. Pohoda, podľa mňa. Toto ma tam držalo. Do bazénu, rebrík, vnútra. Nechcel som stúpať na tú strechu, všetko cez strešné okno sa spravilo. Tu keď človek sedí pod tým, jak fúka klíma, fúka asi takto nejako, tu sa takto točí ten vzduch, tak je tu ozaj jak v chladničke, fajne je tu. Som rád, že sme to spravili, ja už som mal hororové scenáre, že čo s tým bude. V podstate sme chceli dať doplniť kladivo, kde, keď tam ide ten čpavok, či čo to je, veľmi akože ťažko zohnateľné a drahé kladivo. A už ten chalan, čo mi naplňa klímy, tak už bol taký, že radšej si to pozri, než budeš platiť milióny. A robil si srandu z toho. A nakoniec oprava za 0 eur. Ja už som myslel, že budeme kupovať tu do okna klímu za 400 eur. Taká, jak máme táto 20 ročná normálne, že 1000 eur za to pýtajú, za takúto šunku starú, čo ide na strechu. A už som bol nešťastný z toho, že 30 kilovú hovadinu budeme nosiť hore na streche. A aj tak budeme musieť mať v okne ďalšiu 20 kilovú klímu. Takže rátal som, že minimálne zo pár stovák ma to vyjde, ak nie viac. A nakoniec celkovo 0 eur, iba nejaký materiál. Čo to tu trieska, ja sa bojím. Takže asi sme ready, už sa nám to kráti. V podstate tento týždeň sme už chceli vyraziť. Ešte pravdepodobne si necháme nejaké 3 dni voľná tu na Slovensku, aby sme ozaj
dali všetko do poriadku a proste nechceme mať nejaký fixný termín a stresovať sa, proste keď všetko bude ready, tak vyrážame s týmto na cesty. Jak som hovoril, pôjdeme cez Rakúsko, Nemecko až priamo do Švajčiarska, máme nejaké 4 zastávky, čiže budeme tiež robiť nejaké recenzie tých kempov a čo? Pozrieme to, potočíme to, uvidíte, či nám všetko vyjde, alebo kde skončíme, jak skončíme. Mačkáme. Bude to dobrodružstvo, no. A to sme chceli tú klímu, lebo chceme mať tie mačky v karavane a oni ozaj chudiatka by sa tam zbláznili, keďže sú bytové celý život. A takto nejako budúci týždeň už budeme pravdepodobne niekde v polke ceste, takže sa asi uvidíme až v ďalšom videu. Bye. Čau. To on kúpi do karavanu, ale on sa chce potešiť. Takže to bereme domov a potom to donesieme do karavanu, lebo on chce mať pocit radosť. Normálna vec.